8. decembra sa obradná sieň vo Vranove nad Topľou zaplnila pozitívnou energiou, nehou a láskou. Zavítali do nej totiž malé slniečka, teda najmladší a najmenší občania mesta Vranov nad Topľou v náruči svojich rodičov. Na toto sympatické stretnutie ich pozval primátor mesta Ján Ragan, a to v rámci tradičného a pravidelne sa opakujúceho podujatia s názvom Slavnostné uvítanie novonarodených detí do života. Jeho prípravu a organizáciu zabezpečuje Zbor pre občianske záležitosti. Slavnostný akt uvítania novonarodených detí do života otvoril svojím príhovorom primátor mesta. Zablahoželal šťastným rodičom k nádhernému milníku v ich živote, akým narodenie vytúženého dieťatka nepochybne je, a zaprial im veľa šťastia, lásky, optimizmu a trpezlivosti. Narodenie dieťaťa je len prvý krok a tým ďalším je jeho výchova, v ktorej by mala prevládať vzájomná láska a osobný príklad rodičov. Súčasťou privítania malých občanov mesta je aj zapísanie sa rodičov do pamätnej knihy. Pri osobnej gratulácii odovzdal primátor mesta rodičom detskú knižku ako upomienkový darček a mamičkám ako nositeľkám života kvet. Na toto slavnostné podujatie prišlo 19 detí so svojimi rodičmi aj starými rodičmi. Pozvaných ich bolo 45.